prací gel a šampón. Zistenie. Ocot sa zmiešal s vodou, prací gel sa zmiešal so šampónom a klesol na dno. Ocot a voda zostali v strede a olej ostal na vrchu. Týmto som dokázal, že rôzne kvapaliny majú aj rôznu hustotu. Výborne. Pokus číslo 2 dvojka. Kto stále rozpráva? Štopel z šampanského, voda. To zo Silvestra, čo? A pohár. Tak z vrchnáka dáme dole túto vrchnú časť a dáme do nej kus vody. Potom si napustíme pohár skoro doplná s vodou a položíme do toho. A vo vrchnáku ostala vzduchová bublina, takže to pláva na povrchu. A keby sme tam tú vodu nedali, tak čo? Tak aj vtedy by plávala na povrchu, ale by sa rôzne prevracala a nestala by takto rovno. Tak. Zistenie. Vzduch je ľahší ako voda, tak za to nekleslo hudbu, lebo je tam tá sucha. No a my by sme to inakšie povedali ešte, vzduch má menšiu hustotu ako voda. Tak, čiže sme zase dokázali hustotu, že látky majú rôzne hustoty a na základe toho sa aj správajú potom tie telesa, ako ten štopel, tá zátka, hej. Chceme sa na niečo opýtať, keď tam vidím hore ruku, či sa len naťahuje. Chceme sa niečo opýtať, Atilu? Nie? Dobre, pokusy zaujímavé. Ďakujem pekne za prezentáciu.